Čakaj. Čau, čaute. Je to proste nové video od Scary Shawarma Kiosk. Je to nová hra. Je to nová hra a je to dobré, ja som to hral len nie na tomto účte, čiže... Ja som tu zás. Ako furt. Čiže poďme na dvojku. Takže tu poď. A uvidíme, na jaký deň sa dostaneme. Deň, na jakú anomáliu sa dostaneme. No. Jak dlho prežijeme. Teraz troška nebudete počuť, lebo inak inde mám mikrofón jeho. Dobre, už by ste mali počuť. Čiže, dobré. Takže uvidíme. Uvidíme. Dostaneme. No sme to hrali. Áno, ale dal. Akože nedal. Už vyzeráme inak, pozri sa na nás. Ja viem, sme dali update. Jaj. Dobre, a... Skipni tutoriál. A uvidíme, koľko Anomálií dáme, prežijeme. Lebo akože ja som to hral, lebo akože ja viem, som to hovoril tak 15 krát, že som to hral, ale... No. Akože aj ja. Dobre, zatiaľ... Santa Claus. Zavri, lebo kúka, jak vyzerá. Zavri. Akože, nech nám dá aspoň peniaze. Tak, akože hej. Akože, čo tam má v takom vaku? Neviem, či tam má vôbec... Má vak od kečupu. No, ale... Neviem, či tam má veľmi darčeky, tak ti poviem. Má tam len robotické. Takže dovidenia, Mikulášku. Mikulášku, dobrý stríčku, modlím sa ti, modlíbičku. Teraz odíde. A teraz to pravdepodobne bude asi dlhé video, lebo... To je dlhá hra. Ale akože nebude to na celú. Tá hej, ale keď prežijeme vlastne toho inšpektora. Kúrim sa na kamery, či ešte je tam. Otváraj, však to už dlho. Pohode. Takže, keď nepoznáte napríklad tú hru, sú tu anomálie a musí sa s nimi vyhýbať. No nie, keď tam bude proste anomália, má zatvoriť. Keď nebude, no tak normálne nechaj. Máš tu kamery. Máte tu Night Vision. A tu vzadu môže byť klon. Alebo taká anomália môže byť, že keď dáte Night Vision, tá bude tancovať. Čiže v pohode je to. Je to anomália, musíte urobiť... musíte urobiť... Čakaj, ja dám mesko. Takže uvidíme, kde sa dostaneme dneska. Akože to až také náročná hra nie je, tak to je proste taká dlhá hra, že predstavte si napríklad mini livestream. To je... Jak som nezobral to meso? Veď dával som ho. A videli ste to. Čakaj, ale... Už mám. Yes. Čo? Vaj. Neviem. A môže tu aj vybehnúť, ale môže byť tu napríklad taký ujo. Taká proste postava, čo je plešatá, zvaná Ujoferko. Áno, my ho nazývame. Tak nazývame, ale preto je Ujoferko, lebo on je tu, potom tancuje na ceste, potom tu je za mesom, ale neviem, jak sa dostal tam. Keď robíme chybu, tak tu sa taký ujo spavne. A nie, pôjde. No to iba stojí. To už je išiel hled. No tak to ty. Wow, teraz mi tu príde informácia, keď točím video. Bude neviditeľný? Ja idem sa pozrieť, či je neviditeľný, alebo je. No, není alebo. Je neviditeľný,
Night Vision. No, toto je ten Night Vision. Aspoň máme peniaze. Toto si nechám otvorené. Keď chcete pokračovanie z tejto hry, dajte 5 lajkov. Á, to je veľa. Nie, ako v pohode to je. Čakaj, a 5 lajkov a jeden od... 5 lajkov stačí potom. 5 lajkov. Stačí teraz. V pohode už je preč. Ale... Potom nám napíšte do komentáru, že akú hru máme hrať. Máme Brawl Stars, Rocket League, Alebo také. Roblox hráme teraz. Akože ja mám Red Dead Redemption 2, neviem, že čo poznáte. Tam máš Night Vision. Nech to ľudia Going back to you. Ram sam, guli, ram sam. No, jak som hovoril, čo som hovoril? Ja mám Red Dead Redemption 2, keď poznáte, čo mám? Far Cry 3. Takže otvoráme. Teraz uvidíme, či pôjde... Ja už neviem. Neviem, či mu veľmi chcem dávať teba, akože. Tá je asi, hej. Ale mal by byť dobrý. Taká... No, takže... Aha. Omylom sa mi vypol mikrofón, tak sorry. Omylom. Pohode. Pohode. Čiže dávaj mi tie veci, vieš. Pohode. Takže... Ešte sodu mikrbonu. Ja nechápem. Nie! Nie je tam napísané Pepsi, ale Breps. Preto je Prepsi. Teraz ste sa zasmiali, ne? Ha. Takéto, kto tam je? Teraz to je opívko. Je opilko normálny. Neviem, či je opívko. A keď tak je to asi hej. V pohode. Night Vision, všetko. Dobre, ale ja neviem, lebo akože... Môj kamarát mi hovoril, že keď je opilko, tak vždy neurobil chybu. Čiže zavrieme, alebo dávame. Vieš čo? Však to je iba opilec. Tak dajme. Je to opilec. Ale... Dajme, vieš čo, dajme. Dobre. Akože neviem. Ale keď... Čo nám tu hovorí? Radio, alebo čo? Toto tu, televízia. Ja aj to... Nemám rád ten zvuk. Ukážem mal ja. Nie. Nie. Aha, matička. No tá... Čo som chcel? Ja už neviem. Hej, pozeraj tam. Kde? To sa mi zdá, že anomália. Ale... To ako si nevidel som nikoho v reále, že sa im tak krk krúti, jak keď splachuje záchod. Nie som profík, ale zdá sa mi, že toto je anomália. Je to anomália, jak... Ale ja som nikdy nevidel v reále niekoho, že to sa mu krk úplne splachuje, jakéby. Sa krúti, jak keď ideš splachnúť záchod. Záchod, nie záchod. Bože. Ja viem. To som nevedel, že som ešte do dnúka. Hej, nie, never. Hej, never. A teraz idem headkaj. No. Aha, Ferko za kontejnerom. Jaj. No my ho nazývame Ferko.
Feringo. Napíšte meno pre toho tu Uja. Zatiaľ je iba Ujo, ale my ho nazývame Ujo Ferko. Keď to nebude Ujo Ferko, bude to Ujo kto? Napíšte do komentárov, jak ho máme nazývať. Či Ferko, alebo dať iný meno. Alebo Lešoun, alebo Bezdomovec. Zombík. Dobre. Daj iba peňažky nám. Ona nám dá aj cez to tú vec. Asi. Nie, nedá. Tam. That's 150. Môžeš. Pohoda. Wonderful kids are fed. I only wanted something small for myself. Nie, nebude nič, keď vyzeráš ako zombík. Žiadne jedlo pre teba, zombík. A ináč toto... akože... Neviem, čo som chcel povedať. Lebo som chcel povedať, akože, že to je posledné video dneska, ale ešte neviem, či sa short počíta ako video. Lebo... chcem... One shawarma. Kto tam je? Don't grill it. Počkaj. Idem sa pozrieť. 150. Nie je anomália. Nevím. Dobre vyzerá. Za chvíľu ukončujeme video asi. Nie, však to sme iba teraz začali, akože hru. Roluj, ja zatiaľ dám meso. Here you go. Perfect. Just how I like it. Počkať, nie, nechcem jesť tvoje sople za $1000, lebo aj tak ja mám dať tých $1000. Čiže vypadni, nikto by nezral tvoje sople a ešte máme my dať $1000. Ale prečo tu ide iba toto auto? Neviem, ale viem, že to je normálne auto, lebo kebyže to je čierne, takže, tak, chápete. Inšpektor, keď ste to hrali. Počkaj, koľko mám klientov? 11. Jedného dobrého sme mali. Two shawarma. Akého jedno? Tak akože viac, ale Not grilled, please. Hej. v pohode. Sure, that will be 350. Klonovia. OK. Na kameru vidno, že je klonový, ale tu to nevidno. No, to, že peniaze máme. Dobre. Takže, dobre. Zatiaľ žiadna chyba. Nie je tu Ujo Ferko. Teda Ujo kebab, Ujo meso. What is wrong with you? Ja neviem, jak ho mám volať. Ani ja. Vymýšľte pre neho názov. Vymyslíte meno pre Ferka a pre toho, čo vychádza stamať z rohu. Ja som otvor. Možno? Nie, už nie. Načasované. Good evening. What would you like? One shawarma. Jedno šavarma. Right here. Pohode, je pohode. 50 in the extra. No extras. Just make it fast. OK. That will be 150. Dobre, a prečo teraz mám normálne farby? To je jedno. Here's your shawarma. Good. Ja že... Dobre, 15 minút za chvíľku. Oj! Čo tu, Ferko? Kde? Akože Ferko, díky, že si nám umil okna. Akože hej. Počkať, buď alebo. Lebo tento Ujo, typek, človek, ľud, on furt vyskočí na kameru a dá jumpscare. Ale neviem, že ste on. Make it fast. No grill, no onions. Áno, je to. Sure,
No ahoj. Ježiš Kristus. Aj tak ľako, keď som to o tom vedel. Som peňazky dal. O, dobre, poďa. You closed the shutter right in my face. Otváraš? Asi. Dobre, nie. To není náhodou toto kamenná. Haven't you easily No, neviem. Áno, je. Right, that would be 150. Hej, otvárame. seriously? You just closed it in my face. I've been starving all day. Tak keď si kamenná, tak ti nedáme nič. Viac kamene, keď si kamenná, nie? To ona už jedla kamene, keď je kamená. Nie, ona vyliala na seba asi nejakú kamennú vodu. Alebo... Shawarma and A nie, to je normálne, lebo tam to bola fejková, not nepamätáš. grilled, please. Neviem. Iba, či je normálna? Good? Je normálna, good. Okay. Start with lavage. Place the lavage on the bot. Add sauce. Place it on the lavage. Add cheese. Place it on the lavage. Add sauce. Akože my sme sa Keď budú 20 minút už, tak to asi skončíme. A Fero, neklop. Áno. Ja ona chcela dvakrát. A sodu. Ona chce toho. Hej. A nám dá všetko het. Všetko meso, všetko toho. Bek sodu. Here's your shawarma. Ale prečo vás tu mám postinuté? No už dobre. Thanks. My friend's waiting outside. Dobre. Že... Také pustilné nastavenie. Aha. Mám jednu otázku. Prečo pod tvojimi nohami Čo? One shawarma. Oh. Bože. Make it quick. Nesedí mi to tá hlava so stelom, ale... Ale čo? Shift. Jaj, anomalia, lebo one, jak to volá, boky. At least I'll get some food before heading. Kaž, hej, boky. Something else? Ale Soda. nedala mi peniaze. Nevadí. Got it. The soda is Dá nám cesto. total 200. Really? I was ready to Yeah, pay da. 150 and Oh, you boy. just shut the window. A ešte hovorila, že zaplatila peniaze, však mi nič nedala, Maďara. Asi, ja som asi nestihol prečítať, neviem, opravte ma v komentároch. Otváraj. Už asi bude. Uvidíme, či to pôjde dneska čierne auto. Asi aj teraz. Kde je to? Počka, to nebude Jedno. ten no jasne, že to je typek. Kia fast. Ja nerozumiem Gia Fast. Dilf stepping. No a ešte dievčenským hlasom, Diest Fefej. Díky za peniaze a za taro. Dobre. Ja Zedovi nerozumiem, keď on hovorí jak Afričan. Vieš čo, dáme 21 minút, lebo baví ma to. No ale to už skoro pol hodiny. Toto bude na to. Dáme pol hodinu. Nope is white catchfish. Druhý nie, však to je veľa. Nie, však čo. Akože, je to gameplay a gameplaye majú aj aj auto. To ja som mŕtvý. Prečo si mi nenechal otvorené? Neviem. Dobre, good. Neviem, jak si. Ja nie som mŕtvý. Ja? Ale keď zomrem, tak
Dačo urobím, stopnem toto, lebo to není dobre na YouTube. No. Kia Fast. Už? Hej. Aj. Lebo Okay. ja som ti hovoril, ne, že čo sa stane, keď má s tým autom dá. Hej. Ja to nebudem hovoriť, lebo chápeš. Alebo YouTube. Áno. Kebyže úplne nejaká iná stránka, tam im to je úplne jedno. Áno. Ujko, čakaj, to není ten Ferko, že tam skáče. Got it. 300. Není, Ferko není, ale dobre. Je pohode. Hej, lebo keď tam bude zase, tak on, tam náš kamarát Ferko bude na tom a my mu stále hovoríme, že nemôže sa chodiť na hociakých ľudí, ale on nás nepočúva. Hej. Dobre, 21 minút už je, ešte viacej dávam. Ferko, čo ty na tej chladničke robíš? Nechaj chladničku na pokoji. A dávaj mi ono. Cheese. Dáme rovno pol hodinu, to už je jedno, lebo baví ma to. Aj tak nikto nedopozerá, už 21 minút, chápeš, tak to už je jedno. Dáme 22. Ešte? Čakaj, robíme slovo. Urobím toto posledné a je koniec videa. Takže... Dobre, čiže... Takže uvidíme sa u... Neviem, či to sa robí. zajtra. Takže... Čau, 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 čau!